Ahojte, vítajte pri ďalšom jesennom videu a dnes vám ukážem moje najobľúbenejšie 4 recepty, ktoré si robím pravidelne počas tohoto ročného obdobia. Keďže bohužiaľ tie jesenné videá moc v poslednom čase nejdu, tak som sa rozhodla, že toto video si pretvorím tak, aby ma to bavilo a práve za kameru som sa postavila ja. Keďže za kamerou som stála ja a potrebovala som niekoho, kto bude robiť tie recepty, tak som poprosila Lucku, ktorá sa na to dala nahovoriť a týmto sa jej strašne chcem poďakovať, že sa na to dala nahovoriť. Takže ak sa vám dnešné video bude páčiť, môžete ma podporiť palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru mi napíšte nejaký váš najobľúbenejší jesenný recept a možno, že sa inšpirujem a objavím nejakú novú delikatesu. Takže poďme mi rovno na video a užite si ho.